V tomto videonávode si ukážeme, ako vytvoriť rozpracovanú zásielku v systéme Point Business. Po otvorení účtu sa nachádzame na domovskej stránke. V bočnom menu prejdeme do sekcie Zásielka a klikneme na podstránku Nová zásielka. Najskôr vyplníme všetky údaje potrebné na vytvorenie novej zásielky. Ide o informácie o odosielateľovi, spôsobe dopravy, príjemcovi a samotnej zásielke. Detailnému postupu sme sa venovali v samostatnom videu. Po vyplnení všetkých údajov potvrdíme súhlas so všeobecnými obchodnými podmienkami a klikneme na tlačidlo Odložiť ako rozpracovanú. V tejto chvíli sa nám zásielka presunula do časti Rozpracované zásielky. Rozpracovanú zásielku je možné kedykoľvek spätne upravovať, zatiaľ čo podaná zásielka je automaticky zaevidovaná v systéme prepravcu a nie je možné ju meniť. Ak chceme rozpracovanú zásielku upraviť, klikneme na tlačidlo Viac a vyberieme možnosť Detail. V kopice nám zobrazí rozhranie, kde môžeme zmeniť akýkoľvek údaj o zásielke. Keď sú údaje správne, potvrdíme súhlas so všeobecnými obchodnými podmienkami a klikneme na tlačidlo Upraviť rozpracovanú zásielku. V prípade, že chceme rozpracovanú zásielku podať, klikneme na tlačidlo Viac a zvolíme možnosť Podať. Sekcia rozpracované zásielky je vhodná pre e-shopy, ktoré využívajú najmä nepravidelný zvoz, napríklad raz za týždeň. Nové objednávky môžu do rozpracovaných zásielok pridávať priebežne a následne ich odoslať hromadne. Na hromadné podanie označíme políčko každej zásielky, ktorú chceme odoslať. Následne v časti hromadnej akcie zvolíme možnosť Podať vybrané a klikneme na tlačidlo Vykonať akciu. V tejto chvíli sú rozpracované zásielky úspešne podané.